A ja vám vinšujem, aby vás ten novorodený Pán Ježiš Kristus od všelijakej zlej príhody ochráni ráčel. Jako vás, podobne aj dom váš. Všetkým ľuďom v tomto dome za robotu ďakujem. Dobré zdravie a hojné božské požehnanie do nového roku prajem ja aj s celú moju rodinu. Každý vedel, že sa Kristus Pán narodil, aby každý vedel.